však nikto tam nie. Ale vidíš, on sa teraz vytočí. Točí. Je, ale tá polícia nejde. Ale nie, dobre. Vidíš, tento to robí normálne. Ne, ako včera, čo sme museli ísť až tam dozadu. To sú zbytočné kilometre. Vidíš, tento ujúhal púšte a teraz takto. Lebo zase len sa vracam touto istou cestou. Ale hlavná vec, že oni tam sedia. Ale nechápem, prečo nemôžu ísť odtiaľ z Ivanky tak, keď idú touto istou cestou. Tu zabehajú úplne inde, nie to. Tento autobus je pokazený. Prosím? Tento autobus je pokazený. Aký? Tento autobus je pokazený, však vidíš na informačný systém, ukazuje seconds. Asi za chvíľkou. My sa točili inde? Nie, to bude fajn, to bude v poriadku, neboj sa, to je okej. To sa niekedy robí v autobuse, že nereaguje. No áno, už som išla aj v električke, aj takou električkou som išla, alebo autobusom, alebo trolejbusom. Keď som bývala na dlhých dieloch, tak tam väčšinou tie trolejbusy sa to tam zaseklo. A sa to aj zavrelo? Prosím? Sa to aj zavrelo tentokrát? No nie, veď potom to nastavili tak, ako to má byť, vieš. Ja neviem, z akého dôvodu im to nešlo. Myslím, že ono sa ujednalo. Hej. Ja by som túto fredu nemal sedieť, lebo neodporúčame tieto si to dá obsahovať seniorom a deťom do 12 rokov. Takže musí byť 12 rokov väčší. Sedieť. Pozerám, že to má úplne zaseklo, to vôbec to tam nejde. Okrem čas. Ty to máš, že cici, nemáš, že? Ten čas, iba ten čas. Iba čas reaguje. Čas môj ide. Sa budem držať. Chceš prejsť? Mhm.